Bejkovne vás vítam v ďalšom tutoriálu a dnešný tutoriál bude ten, ako si vložiť skin do Minecraftu. Takže ja už mám pripravenú stránku, ktorú mám do popisku videa a ja si stiahnem napríklad tento, keďže má najviac lajkov. Tak si urobíme tento a tu máte, keď sa vám to celé načíta, tak tu ho budete vidieť, že ako bude chodiť. Ja vám to teraz ukážem. Jak by vypadal na púšti. Takto jak by vypadal hoci kde proste. A vy dáte, že download the computer. No sa vám to začne stiahovať. Vy si to nebudete túto chvíľku všímať a dáte si, napíšete si, že Fightful 32x32 a dáte si napríklad, čo ja viem, do Minecraftu 1.7.9 1.7.9. Tak, tu sa vám, a tu máte hneď, že Minecraft Resolve Pack, počkajte, tuto. Resolve Pack 1.7.9 Texture Pack. Môžete si dať hociaký, ja si dám Fightful. Tak. A to nič. No a vy si tu dáte download now. A ono sa vám to začne stiahovať, aspoň malo by. Tak na toto kliknete a ono sa vám to chvíľku ponačíta. No a začne sa vám stiahovať. Teraz, no má takýto Minecraft, ja vám ukážem, jak mám ja. Ja mám cez GC Play a to vám tiež vám dám, ako si stiahnuť Minecraft. To bude asi na budúci tutoriál. Myslím, že 2 minúty. No sa vám, než sa to už tuto spúšťa, tuto vzadu. Vidíte? Za chvíľku sa spustí. No, keď máte Windows 8, tak sa vám moc neoplatí dávať, tak ja si dám meno, Backup LP. A dáte si, že Edit Profile a dáte si Open Game Gear. A prvé úplne, čo prvé spravíte, dáte si, že Resolve Pack a pridáte ten Fightful, ja už ho tu mám. No, ja ho nebudem otvárať, lebo ja už ho tu mám, ale vy, nič, toto, tak, vy dáte, keď už ho tu máte, dáte otvoriť, tu máte, že Assets, Pack a Pack, tak vy dáte Assets, Minecraft, Textures, a ešte neviem, čo tu bude všetko. No. A tu by ste mali mať niekde, že... Počkajte. Font, že by... No. Ja to na chvíľku stopnem a ozvem sa za... Tak ja som späť, ja som sa musel ísť vysmrkať. Áno, a vy tu dáte Entity. Ja viem, že trochu mi blbne myška, ale to je Minecraftom, tak. A vy tu máte Steva, počkajte, Steve. Tak, počkajte chvíľku. No, je zvláštne, že v Minecrafte je alex.png, ale to teraz si nevšímajte. A vy tu budete mať, že Steva,
No, ja vám ukážem, ako mám ja Steva. Ja mám takéhoto. Ale keďže je to v rámci videa, tak vy si toto sem dáte. Tak. Pridáte ho sem. Steva odstraníte. Dáte delete. Dáte áno. A ten skin normálne, že už asi všetci poznajú, premenujete nie tak. Prepáčte chvíľku, ale trochu mi to začalo bubnúť. Tak, v pohode, počkajte. Tak. No. Aha. Tak asi si musíte vyplniť Minecraft, čo je logické. Počkajte. No, takže ľudia, som tu spoločne s Davidom. Pozdrav. Ja prenášam hoci kde. Kam utekáš? Kam? No, trochu som si posmial, ale sme uprostred a trochu mi to tu začalo bubnúť, ale vy tu dáte, počkajte, ja to robím takto, logicky vlastnosti a pomenujete to, že čože nejde. Proste to premenujete. Jaj. Extrahovať. No, ono sa vám to asi bude musieť extrahovať. Áno. Ale ja na chvíľku idem preč, dobre? Kam ideš? No som doma, ale potom ti zavolám. Dobre, čau. Čau. Ukončil Davidko video. Ale my už natáčame to 7 minút, takže ja to stopnem. A ozvem sa vám, až keď to bude extrahovať. Dobre, ja už som späť a no. Dáte sem Steva. Vidíte, pridal sa vám, dáte X-ko. Zapnete si Minecraft. Tak, ono sa nám to chvíľku bude načítavať. No, ja sa to bude chvíľku načítavať ten Minecraft, hrať. Takže náš Davidko, ktorý po chvíľku po videu musel ísť preč, čo nám je veľmi ľúto, ale na budúce už to bude v pohode. No, meno Kabika LP. Dáte si, že play. Dáte si, áno, dáte určite play na 1.7.9. Neviem, vidíte, že mne bubne trochu myška, ale to sa vám len zdá vo videu, ale ináč normálne mi tak nebobne. Počkajte, niekto mi odpísal. Tak ja som späť a vidíte, dáte si, že single player, dáte si to posledné, čo ste hrali, alebo proste nový svet a hlavne si nastavíte ten Fightful a ja vám to asi takto ukážem a vidíte, mám skin YouTube a vidíš, máte skin a keď si dám, že dám si Razorpack a dám si Default sa to chvíľku bude načítavať. Tak, ostaňme Default. Tak. A s kým nemám, takže dúfam, že sa vám video páčilo. Mohli by ste ma odmeniť lajkom, odberom a v komentom, že sa vám páčilo a čo nie. Takže ja musím už končiť a čus, bacon ľudia a u mikrofónu budem zase ja, no. Takže like alebo dislike. Takže čau čau.